aké toto? Všetko. Aj také na krásu? Tebe to už nepomôže. Ja som sa pýtal, že tam už je medicína bezpečná. Že máš krásnu nevestu, a ona ešte krásnejšia. Tak si sa pýtal, som to není? Tak to dojete, no. Som povedal, že je maximálne krásna a ešte akú má, aby nebola taká namyslená, aby ošpatnila trocha. Že borovičky denne pol litra má vypiť. Aha. Tak. A teraz povedáte šestina, Maťka, ako fakt. Co to za skôr? Jo, čo to bolo? Mňam. Podržáme na první Maťka, keď si papa. Vieš, ak tvrdí z tej kapusty, sa smejeme celý deň, také fugoty púšťa. Čapka, daj tapať Maťko, Maťko? Maťko? Sú ryby nie ani udené, keď sa ti podarí. A klovasu, to som tam ani nezavala. To je super. Podarilo sa ti ten med rozmiešať rovno? Môžete trošku prevariť vodu. Kúskaj. Kúsku. A papame ďalej. No a počujem, podarilo sa ti to potom teda bez tých vecí kúpiť? Sme sa nedopovedali. Bez tej tašky? Ale dobre, musíš kúskať teraz. Kúskaj, ukáž, kúskaj. Mati. Kúskaj. Čo? Podarilo sa ti to bez toho? Áno, lebo že bola sa tam deň predtým pýtať nejaká pani, ktorá